Pekný, príjemný letný deň, priatelia. Predávate svoju nehnuteľnosť sami? Na tom predsa nemôže byť nič ťažké. S týmto sa často stretávam, to často počúvam a myslel som si to aj ja. Vypočujte si názor a skúsenosti predávajúcej. Dobrý deň, týmto sa chcem poďakovať pánovi inžinierovi Iľovi a firme Remax a jej riaditeľke za to, že sa ujali takého ťažkého prípadu predaja bytu, ktorá iná realitka odmietla riešiť a prestala komunikovať. Bol to dosť komplikovaný predaj dvojizbového bytu, nakoľko dedičov bolo 11 a z toho 8 z Maďarska. Prekonali sme nielen rečovú bariéru, ale trebalo vybaviť aj rôzne komplikované splnomocnenia a prehlásenia, aby banka vybavila požičku. Sami by sme to určite nezvládli. Podarilo sa to vďaka veľkej trpezlivosti a pracovnému nasadeniu. Nasledovali dlhé jednania s dedičmi a opliatky so záujemcami. Takže ešte raz patrí veľké ďakujem a môžem len vrelo odporúčať. Ďakujem.